O 2 týždne sa uskutoční Deň otvorených dverí na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Vyslali sme redaktorku Šturka Niku, aby sa opýtala našich študentov, prečo by si budúci vysokoškoláci mali zvoliť práve našu univerzitu. Čo ťa priviedlo študovať na našu školu? Tak lebo moja mamka robí v jedálni a dostanem stále viac naložené. Ahoj, čo študuješ? Ja tu učím. Čo ťa pritiahlo na našu školu? سنذهب إلى شاطئ البحر. هل تريد أن تذهب معنا أنت وأهلك؟ Prečo si prišiel študovať informatiku na UPJŠ a nie na TUKE? Čo? To je na TUKE informatika? Prečo si sa rozhodol študovať na našej univerzite? No, lebo na našej fakulte máme tie najmodernejšie technológie. A teraz sa opýtame nášho bývalého absolventa, aké uplatnenie na trhu práce mu dala naša škola. Nika, ale veď ja robím v Tesku. Oj, tu máš 10 eur, povedz mi dačo schopné. Prečo si sa rozhodol pre Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika? Pre UPŠku som sa rozhodol preto, lebo sú tam krásne baby. A viete, ako sa hovorí? Malá vrtka, dobre Prečo si prišla študovať na UPJŠ? Ako vraví náš profesor, prišla som sa oplodňovať myšlienkami. Čo sa ti najviac páči na našej škole? Botanická záhrada. Tá je skvelá. Že je tu veľa ľudí, ktorí zmýšľajú kresťansky. Prečo študuješ chemiu na našej škole? Lebo máme skvelé chemické labáky. Aj na doma si robím. Prečo by mali prísť študovať na našu školu? Lebo budeme mať novú strechu.